Ah, jaj, čet, da vam prediction. Desaťka damage. Samira to jak poťahľa. Mám si kúpiť tú Samiru, chat? Dobre to je? Nie. A prečo tento to hrali ako kot? Či to bot dojebal, či čo? A ja som mal aj tak, keby som mal možno Jorika, tak by to bolo úplne iná hra, vieš? Ale on mi zabanoval môjho Jorika, čo hrávam, vieš? Týma, keby som mal, no. To by ten Malfajcia neprdol, ti hovorím na tom tope. A to by... Skoro, to píče. Hole. What the fuck? Dám ďalší. To je dobré, Brady, toto, ak mi vyjde teda. Máte predikt, môžete typovať chat. S Myškom Averageom. Kedy dneska? Mal by som však dať s Averageom. Nice, hneď prvý. Čak, ale on je aký rang, on je menej, ak ja nie. Bo ja som bol minulú sezónu platina, vieš. Var 4, tak to by som mohol snípať. Randa, že taká pičovina, ty kokot nejaký auk za 4000, čo ti jebe. Počkaj, som upgradeol a hento, ja som kokot. Ani jeden. Dobre sa to prejebávam. 900. Tri, dva, jedna, môžem už otvárať. Teda, upgradeovať. Lol, zase hneď prvý. Hneď prvý a to bude asi všetko, nie? Ať ten dám do upgrade, mám piči, to je málo. 216, 171. A toto by mohlo byť. Nice. Máme áno, čo dodal áno. Dodal áno. O, ten hold by mohol vinc. Poď, prosím. Ty kokot som mohol dať roll, jak kokot. Ale mal som 5600, ty kokot. Sme prejebali celkom. Liter 600 som prejebal len tak. 600, to je pohodička. Toto je pohode tiež. Teraz budú dobré upgrady. Keď mám takto, tak to je no copyright music však. Copyright free music by no copyright sound. To by malo byť no copyright však. Dobre, môžeme. Oj. Toto windu. To kde mi zastalo? Hovoril som, že to vinde. Aj toto vinde. Easy. Liter 300. A Meduza, poď. Nič. Fade AWP. Ide rýchlo. Oh. Dobre, zazano, dodal náno. Máme 3K. Toto predám a máme 6700, čet. Pohodička, celkom či. 450. Rukavice, toto predám, to nebudem upgradeovať. Print stream. A možno ak to vybavím, tak čo bude s partnerstvo z CS Money. To by bola jebička. A neviem, čo mi ešte ponúknu. Ty kokot, to kde zastalo? Dáme jeden fast. Zas takisto. Chápeš? Nice, jedna. Pome ešte jeden.
Vyhrávaš? Nice, druhý. Easy. Zase mal dať roli ako kokot.